prečo sa nám nedarí v akejkoľvek oblasti života. Či už v biznise, či už vo vzťahoch, či už v sebarozvoji. To je jedno, na čo si to dáš. Je tých dôvodov viacej, ale jeden je 100%. Buď príliš tlačíme na to, že chceme mať ten výsledok, príliš proste to riešime, zasadíme semiačko a každých 5 minút vykopávame a pozeráme, či už rastie a či už máme plody. Zabúdame na to, že všetko potrebuje svoj čas a správne načasovanie a potrebujeme to vedieť, pustiť a nechať tak. Alebo bod 2, vôbec nevyvíjame žiadnu aktivitu, sedíme na gauči, vizualizujeme a predstavujeme si, ako sa to už deje. Čo je samozrejme super, treba si vizualizovať, ale treba urobiť aj čin, pretože keď chceme bábätko, musí byť sex. Bez sexu nie je bábo, alebo dobre v skúmavke, ale to není ono. Takže buď sa treba uvoľniť do toho procesu, netlačiť, nechať tak, netlačiť rieku, nechať ju tiecť, alebo potrebujeme zobrať odvahu a vykročiť.